improvements, transparent trading rules, cutting the red tape. Europe needs reform. Skupina návštevníkov tentokrát prichádza z viacerých miest zo Slovenska a to, čo ich spája, je, že sú to rodiny s deťmi s autizmom, pretože ako vieme, počet detí s autizmom narastá. Kedysi to bolo možno, že 1 z 1000, dnes tie štatistiky hovoria o tom, že až 1 z 80 detí sa rodí s touto diagnózou. A naozaj tieto rodiny to nemajú ľahké, pretože na prvý pohľad to zdravotné postihnutie veľakrát nie je rozpoznať, ale napriek tomu to dieťa má špecifické potreby. A nie vždy kompetentní rozumejú týmto špecifickým potrebám. Čiže aj dnes sme hovorili o tom, koľko starostí majú rodiny s deťmi s autizmom, kým vôbec dostanú tieto deti do škôl, kým dostanú kompenzačné pomôcky. Najväčší problém je v tom, že nás nikto nepočúva. Hlavne v štáte, v ktorom žijeme, ako na Slovensku. Sme skupina obyvateľstva, ktoré má nové problémy, ale nikto v podstate s nami nekomunikuje, aby s týmito problémami začal pracovať a pomáhal tejto skupine. Ja si myslím, že pani poslankyňa Žitňanská je taká lastovička na Slovensku, čo sa týka záujmu o ľudí s autizmom, ale aj o iné zdravotné postihnutia. Veľmi postradáme taký živý záujem zo strany politikov na Slovensku. Potrebujeme, aby sa začali zaujímať, aby sme túto tému oživili a hlavne, aby sa začali riešiť problémy. My sme rodičia, ktorí obidvaja pracujú, môj manžel na plný úväzok a ja na skrátený, na 6-hodinový pracovný úväzok. A veľmi by nám, matkám, pomohlo, keby zamestnávateľia boli motivovaní zamestnávať matky zdravotne postihnutých detí, podobne ako sú motivovaní zamestnávať priamo zdravotne postihnutých. Keď má spoločnosť určitý počet zamestnancov, musí byť nejaký podiel zdravotne znevýhodnených zamestnancov, inak sú spoločnosti penalizované, ak toto nedodržiavajú. Čiže nejaký takýto nástroj by bolo dobre prijať, aby boli motivovaní zamestnávať aj matky zdravotne postihnutých detí, a zároveň, aby boli motivovaní vytvárať nejaké skrátené úväzky, čiastočné úväzky pre tie matky. Ciągle ešte najväčším problémom rodín, osob s nepełnosprávnosťou, či samých osob nepełnosprávnych, je zdążenie do možlivého samodzielného życia. Odchodzenie od pomoci instytucionálnej, domov pomoci, ośrodków pobytu, v kierunku pomoci asistenta osoby nepełnosprávnej. Ja som rada, že aj na pôde Európskeho parlamentu diskutujeme o tom, ako pomôcť ľuďom s autizmom. Chceli by sme, aby vznikla aj európska stratégia, ktorá bude hovoriť o výskume, o diagnostike, o ranej starostlivosti a o rôznych podporných službách pre túto skupinu obyvateľstva. A samozrejme, že to nezostane len na papieri a opäť ja sa budem snažiť, aby tie odporúčania, tie best practices, tie najlepšie skúsenosti z členských štátov sme si osvojili aj na Slovensku.